cien. Na 16. mieste sa umiestnil Simon Sebastian Salihaj s počtom bodov 55. Príď si prevziať cenu. To si ty? Blahoželám. Blahoželám aj ja. Daj si takto ruky. Gratulujem. Na 15. mieste sa umiestnila Tadanajová Patricia s počtom bodov 55. Tam je tá istá kniha, ktorú máme doma. Na 14. mieste sa umiestnil Škorvaga Jakub s počtom bodov 59. Tak sa podarilo. Na 13. mieste Čudek Martin s počtom bodov 89. Martin, koľko si to máš? Na 12. mieste sa umiestnil Vratko Srnánek s počtom bodov 94. Blahoželám. Na 11. mieste sa umiestnil Tabačar Jakub s počtom bodov 96. Všetko? Všetko dobré. Nech sa ti darí, len tak darí. Na 10. mieste sa umiestnil Chovanec Marek s počtom bodov 101. Na 9. mieste sa umiestnil Brisuda Patrik s počtom bodov 108. Na 8. mieste sa umiestnil Svitek Daniel s počtom bodov 113. Koľko si ich chytil? Pekne. Gratulujem. Na 7. mieste sa umiestnil Šulgan Branislav s počtom bodov 145. No, výrazný náskok. Gratulujem. Veľký rozdiel. Na 6. mieste sa umiestnil Putira Jakub s počtom bodov 150. Si lepšie ako otec. Na 5. mieste sa umiestnil Šimon Jašurek s počtom bodov 185. No tak tam už je zazdieľa. Koľko si toho chytil? Pekne, pekne. Nech sa darí. Tak na budúce neurvávaj. Na 4. mieste sa umiestnil Krkoška Daniel s počtom bodov 211. Medailové miesta, 3. miesto, obsadil Kuliovský Jozef s počtom bodov 221. Zaňho si, tak toto. Takto, aj tebe to dám takto, potom mu to dáš, hej? Alebo nie. Alebo nie. Naopak, nie je to naopak. Na 2. mieste sa umiestnila Perďochová Natália s počtom bodov 302. Nie je tá Natálka. Tak to je... No, To si povedz ukázala, nám, si im koľko to si toho nandala chytila. všetkým. Koľko? 6? Si im to ukázala. Že? Aký bol najväčší? Krásne. Počkaj, ja ti to takto najskôr. Blahoželám ti, toto je pre teba. To ťa striko tak naučili vychytať, že? Blahoželám. Natálka, blahoželám. Pozor. Joj. A víťazom dnešných detských pretekov sa stáva Robert Švík s počtom bodov 510. Pána Beka, to si ty? Ale to Však tu boli všetci veľkí. To ťa zamenili asi, nie? Ako sa voláš? Povedz celým menom. No presne je to on. Tak ťa čítali. Nech sa ti teda daria. Koľko si toho chytil? Povedz. Kvantum povedz, keď nevieš, to máš, to je strašne veľa. 10. To je strašne veľa. A kto ťa tak naučil chytať rybu? Dedo.
No, a dáš mu niečo odriznúť z toho jedného kapra? Gratulujem, Robko. Robert, gratulujem. Odmeníme najväčšiu rybu, najväčší úlovok týchto pretekov. Najväčšiu súťaž o najväčší úlovok vyhral Kuliovský Jozef. Gratulujeme ešte raz. On síce nie, ale akože ty, no. Ja viem, no. Teraz ešte najúspešnejšia dievča Natália Perďochová. No, 2 razy. Všetko dobré, máte knižku. Rybku veľkú, vidíš. Gratulujem. Rybár roka za minulý rok. Rybár roka za minulý rok. Celkové Za uplynulý rok to bola tá novinárska súťaž, akože. Vyhral Švík Robert. To je aj vrátane dospelých, áno. Je toto možné? Je. Ty si naozaj chlap. Ty si naozaj poriadny chlap. Nech sa... Poď sem, ešte tu máš ešte. Soška, treba ju vybrať. Tam je soška až nerozhodíš. No vyberte mu sa, odfoťme. Počkaj. Ešte ti dajú. Tu sa postav odfotiť, fotograf. Všetky poháre nech si tam. Počkaj, ešte jednu. tu máš. A to sa Všetky poháre mu dajte. za kameru. Všetky poháre. Pozeraj a usmej sa. Všetky poháre. Všetky poháre drž v ruke. tak. 3 roky nemá. Udrží to nie. Teraz umiestnení, čo ste boli deti, postavte sa sem od prvého miesta do rady a zrobíte si spoločnú fotku. Poďte. Poď sem, Robko, tu do stredu. Poď, Robko, do stredu. Poď do stredu, poď, kľudne. Tak, dobre. Ja idem takto za teba. Môžem sa takto postaviť? Môžem tu mať ruky takto? To je veru podsta, to sa nezdá to. decka, ešte kusok. Poďte sem bližšie ku mne, hej? Prípadne si. Mám. Niektoré deti už sú vysoké ako Ešte jeden potlesk! A chytal som teraz na pufi medveď. No a ako to robíš, že si najlepší zo všetkých, že si lepší ako dospelý? On ma dedu močí. Super, dobre, čo sme sa ešte takého pýtali? Počkaj ešte tak. Spýtajme sa, čo je lepšia škola alebo ryby. Áno. A čo potom so všetkými tými rybami, ktoré nachytáš, robíte doma? Čo všetko sa z toho dá urobiť? Meso. Aké meso? No. Všelijaké. No a keby si mal vybrať medzi školou a rybáčkou, čo by si vybral? Rybačku. Super.